Keď som prišiel na konzultáciu k Márii, všetko mi vysvetlila, čo to bude obsahovať, čo za tým stojí, aby ten výsledok bol proste dokonalejší oproti tomu, čo som absolvoval predtým. Potom všetko, čo mi povedala, som jej dôveroval a súhlasil som s tým, že môžeme teda začať realizáciu SMP. Absolvoval som 4 sedenia. Už po prvom sedení som si všimol, že výsledok je úplne radikálne inde ako to predchádzajúce sedenie, ktoré som absolvoval u toho amatéra. Mária mi povedala, že keď dokončíme všetky tie sedenia, tak výsledok bude zaručene ešte lepší a to už som si aj nevedel predstaviť, ako to bude lepšie, lebo naozaj po tom prvom sedení som sa cítil oveľa sebavedomejšie, normálne som mal zrazu vlasy, vyzeralo to úplne autenticky, takže som bol veľmi spokojný. Prestal som nosiť čiltovku, niektorí ľudia mi ani neveria, že tie vlasy mám kvázi teda vytetované, tak to hovorím ľuďom, lebo nepoznajú ten pojem ešte SMP. A teraz tu sedím po cca 3/4 roku od posledného sedenia a výsledok vyzerá stále rovnako. Nemám nič vyblednuté, stále to vyzerá krásne prirodzene. Zakryla všetky nedostatky, ktoré som mal po tom prvom sedeniu toho tátéra predtým. Takže krásne sme to zakryli, vôbec nič nie je vidno a výsledok je krásne prirodzený.